V júni sa v Bruseli konali majstrovstvá Európy naturálnych kulturistov. Do Belgicka sa vybrala aj výprava zo Slovenska a bola úspešná. Domov priniesli niekoľko medailí vo viacerých kategóriách a jeden pohár putoval aj priamo do Popradu. Slovenská výprava na majstrovstvách Európy len potvrdila svoju pozíciu. V európskej špičke slovenskí reprezentanti získali 2 zlaté, 3 strieborné a 1 bronzovú medailu. Tu si domov priniesla Mariana Ošková ako jediná žena v slovenskom tíme. Bolo to niečo úžasné, lebo naozaj dostať sa až tam vlastne na tie majstrovstvá Európy, čomu predchádzali majstrovstvá Slovenska a tak ďalej, kde som skončila 4., tak nie je to sranda. A byť tam a stať na tom pódiu, kedy vyhlásia vaše meno a povedia Slovakia a tak ďalej, tak to bolo niečo úžasné, kde mi slzy. Bronzová Body Fitness začala na sebe pracovať v jednej popradskej telocvični len pred 2 rokmi a vďaka tvrdej práci a disciplíne sa veľmi rýchlo vypracovala a spravila doslova bleskovú kariéru. Tak ja som začala pred 2 rokmi sa venovať fitness čisto, no ale ten posledný rok sme venovali tomu viac času určite a tam sme začali zaberať a ten tréning bol trošku iný a už tvrdší, takže tam sa to začalo. 2 súťaže, tá posledná bola majstrovstvá Slovenska, kde uspela na 4. mieste, čo bol už tedy úspech. A potom to šlo veľmi rýchlo. Samozrejme, je to podnetené veľkou drinou. Marianin úspech možno považovať za historický. Nikdy predtým sa totiž nepodarilo dosiahnuť v kategórii žien takýto výsledok. O to viac si treba ceniť, že ide o naturálnu kulturistiku, čo znamená stop akémukoľvek dopingu. Keď som videla tie superky, ktoré sa tam vyzliekali a natierali a všetko možné, tak som si povedala, no, tak asi sme tu prišli zbytočne a na otočku. Čistota tela, čistota prípravy, bez zakázaných prostriedkov. Učíme mládež, aby sa neuberali týmto smerom, alebo aby šli čistotou svalov. Túto sympatickú fitnessku čakajú na jeseň majstrovstvá sveta vo vzdialenom Kapskom meste. Skôr ako sa začne príprava, užije si Mariana niekoľko dní zaslúženého voľna. Treba to telo zrelaxovať. No a potom sa pustíme do ťažkej práce a budeme pracovať na tej zostave, lebo nie je to len o tom predvádzaní tých póz. Kým na majstrovstvách Európy vsadila Mariana na voľnú choreografiu, paradoxne viac bodov nazbierala v pózovaní, takže vie, na čom treba popracovať. Nie je pravda, že držíme palce, aby si z Afriky priniesla svetový pohár.